No, to som zrobil, to som... Poď sa, že si vzýva, zipu! Daj, bába, čapete, čapete, čapete! Šišia, ty ne? Akože Mad Monk. Ne. Ježiš! Pozeraj to. Môže byť? Počkaj. Čo to? Jaj. Počkaj, máš všetko prehľadané? Toto sa dá prehľadať, to niečo si prehľadal a potom to ešte som... tu stolik. No, to som zrobil, to som... To je f***, čo sa tu deje. Snima... Čo, čo som ho mal? Tajka zdie. Aha, učeka. Tajka zdie. On učeka. On ušiel, ty kokot. Ušiel. Ušiel preč. Tej kokot. Čo mi skladáš? Skladám. Tram si to, vieš o tom? Ty vieš, čo sa stalo vôbec? Že tu no mi skladáš a mi húkaš do telefónu? Ty vieš, čo sa stalo? No nie, ty nevieš, čo sa stalo. Ty nevieš, čo sa stalo. No čo? Ti hovorím, že naletím tam a môže tam byť aj Herkules. Čo je? Čo hýkaš, ak pomáš? Hýkaš to byť. Chod si kúpiť to lano, ti hovorím, lebo zaťahnem ťa za dodávku a budem ťa ťahať. Počúvaj, ukľudni sa, lebo... Konáš, asi. Lebo tu konáš s nervami a pritom absolútne nevieš, čo sa stalo. V meste normálne budeš chodiť jak potkan kanálami, lebo ale keď ťa stretnem, tak ťa normálne prejdem. No nič chlapci, je na čase asi si zohnať inú ochranu, mám pocit. No čo? Ty si? Čo, na pivku ste? Že či ste na pivku? Ja už to zatvorili, asi 5 minút dozadu my sme odišli. Jaj, a kam si šli? Tak si mi povedal, že si ti pridali na... On ma zrušil? Čo to k***a sa mi stalo? Vystup si, ihneď si vystup, ihneď si vystup, ihneď si vystup. Daj hore ruky, daj hore ruky. Jebe. Daj hore ruky. Takto? Nech prídu na dodávke. Nech prídu na dodávke. Povedz im na vysielačku, nech sem prídu, že sme naproti logiku. Poďte sem, vidíte nás? Ihneď zmizni do tej dodávky dozadu. Ihneď. Vyber ho z toho auta. Nikolaj, vieš kto som? No tuším. Ty si reálne myslíš, že v tomto meste so mnou môžeš akože vydrbávať? Reálne si to myslíš? Čak si akože, volal. Čo? No, volal čo som s tebou, ale čo to malo znamenať? Akože, prečo si ma, akože prečo si tým policajtom povedal príbeh, ktorý proste existoval. Dobre, ja ti poviem, že ty si zachránil seba, lenže kto zachránil mňa? Kto zachránil mňa? Reálne všetko si to dal na mňa. Všetko si to dal na mňa. Však lebo ty si sa zachránil sám! Pokom učíš? Tak čo nepočúvaš, že ti rozprávam? Pokom budeš učať? Normálne sa so mnou rozprávaj, lebo ťa tu nechám. Dopadneš veľmi zle. Nechcem ti ublížiť a vieš to veľmi dobre. Ale situácie alebo okolnosti si to proste žiadajú. A tento únos musel padnúť. Musel tu byť a ja ti nechcem ublížiť. Stále dúfam, že proste budeš s nami robiť v biznise. V každom prípade potreboval som ti ukázať, čo sa stane, keby si dal niečo iné. Ja to beriem úplne v poriadku, ja som táto trest nedostal, od to slovo proti slovu teba pustili. A to je výučka aj tu pri chlapcov, zároveň taká skúška pre nich. Či zvládnu niečo, alebo čokoľvek. Čau Nikolaj, to som ja, Jack. No však, čau, čau. Pozri na nich proste. Pozri sa. Ešte poviem ti jedno, Luka. Ja som vedel od začiatku, že ti je Kobe pot. Čo robíš? Prepáč. To piči. Prečo? Pomoc! On ma napadol prvý! Ty svinia! Ty chuje puta! Obehnúť, lebo ide... Dobre. Ideš 20, ty kus chuja! Redy dostal za viac veci. Ty opica! Tak tebe, jebe. Sa zvybúral kota, co? Ako toho predtým. Daj mi rýchlo zbraň. Počkaj! Zbraň a masku rýchlo! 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 Ty si ko... Klo, on tam behá! Počkaj, nechoď, nebrzť. Vystúpim si. Jak nebrzť? Choď. Čo, choď, kam mám ísť? Čo? Tak masku si daj, alebo počkaj. No. Tak ale... No čo, jak sa vám to páči? Bez obmedzovača! Ahaha! Mal prestať hrať, ty k***o, mi jeb z toho.
que de una botánica, yo la puse en mi camioneta, ¿verdad? Lo malo es que ahora la policía nomás me ve y me para. Yo me estaba dando todo. ¡Tic! To ako nebudú sa mi venovať? To mi vyriešia, nech mi dajú peniaze, 350 eur. Hneď. Lebo poviem vykradnú banku rovno. S cheatmi. Tam Bugovic a raketomet. Jak nedajú nič? Ja idem do čakárne. Tak ja niečo zrobím na schvál a poviem do čakárne, ja mu poviem. Dobrý. Je to zelenáč? Je to zelenáč? Tak si k***o, nie? Tak to je pohoda. Tam. Je to tam! Čo ti jebe? Mám to, ty kokot! Šiša ti do pič. Zmenši si hlavu.